My veľakrát ideme na autopilota. Ráno sa zobudím a niektorí ľudia naskočia do osobného vlaku, niektorí do rýchlika a niektorí do japonskej strely. A potom z nej večer vypadnú ako do postele. Myslím si, že nič strašné sa nestane, ak naozaj, ja neviem, že dieťa niečo robí a vy vidíte, ja neviem, že by si mohlo ublížiť a že teda ako mu dáte po zadku. Po zadku, áno. Hej. Tak ako nemyslím si, že to je niečo ako veľmi zlé. Ale ak začnem to dieťa byť, že vlastne uvoľním tú emóciu svoju hnevu, strachu, že to nebude pri jednej, že ho zmlátim. Ale že ho zmlátim, tak toto už v poriadku ako podľa mňa nie je. Nedovolila by som si to k dospelému. A dokonca to je aj také ďalej, že nedovolila by som si ani partnera udrieť, napríklad, keď nerobí to, čo ja chcem. Alebo sa nespráva tak, ako ja chcem. Že len si to uvedomiť. To som si vôbec neuvedomila, vidíte tento rozmer. Lebo tak sme naučení. A dieťa je rovnaká bytosť, ako som ja. My máme aj ten školský systém nastavený tak, že my sa naučíme báť sa robiť chyby. Vlastne my sme trestaní za chyby. Za chyby. Že si zoberte taký diktát, že v diktáte sa vždy dozviem, koľko chyb som urobila, a som za nich potrestaná, lebo mám teda ako horšiu známku, ale nikdy sa nedozviem, koľko správnych vied, slov som napísala. Áno, a ono to nejak tak potom, ako začneme sa báť robiť chyby, ale platí to, že keď sa učím nové veci, tak tie chyby proste robím. A že keď si uvedomím, že to, čo som teraz povedala, urobila, nebolo celkom v súlade so mnou, tak poviem prepáč, mrzí ma to. Lebo my sme vyrastali v prostredí, kde dovolím si povedať, že mnohí sme počúvali vety typu mňa z teba raz porazí, ja kvôli tebe dostanem infarkt, ja kvôli tebe skončím na psychiatrii. Čiže vlastne sme vyrastali v prostredí, kde sme počuli, že iní ľudia môžu za to, ako ja sa cítim. Nemôžu. Iba ja môžem za to, ako sa cítim. Tak. A ide len si to uvedomiť. A ďalšiu vec, že komu dávam vinu, tomu dávam moc. Čo je to, čo očakávate od tých sviatkov? Že či dáte hodnotu do kvality toho vzťahu, tej pohody, ktorá sa tam vytvorí, alebo veľakrát vytvoríme zhon, vytvoríme napätie a potom chceme hneď z toho napätia prejsť do pohody. No asi sa to nepodarí. Lebo to je čas. Pocity sú náš navigačný systém. A ja keď niečo robím a si uvedomím, že mám v tele napätie, tak to je to, že sa idem zastaviť, že o čom to je. Aha, čiže to napätie tam je. Že hocikedy sa zastavte v priebehu dňa a sa opýtajte samých seba. To, čo teraz robím, chcem robiť? A ja stretávam ľudí, ktorí veľakrát povedia nie, ale musím. No, a čo na to? A ja sa pýtam, a kto povedal, že musíte? A keď sa necítim dobre, tak ako takto chcem aj zajtra, aj pozajtra, aj popozajtra byť? Alebo chcem lepšiu kvalitu svojho života? A veľakrát tá väčšia kvalita príde vtedy, keď sa naučím neísť na toho autopilota, ale uvedomovať si samého seba. Vítajte v podcaste Destiny of People. Budeme vďační, ak nás podporíte na Hero Hero. Vďaka tomu môžeme sa aj my posúvať ďalej a vy môžete sledovať komplet rozhovory bez reklám aj s bonusovým obsahom. No už na pubertu mnoho rodičov hovorí, že je to ťažké obdobie. Deti sa nám vzdiaľujú, ako je možné, aké je ťažké s nimi v tom období komunikovať. Ako s nimi rozprávať, ako im vymedziť hranice, aby sme neboli ani príliš prísni, ale ani príliš zhovievaví, drogy, alkohol či nebezpečné sociálne siete, kedy spozornieť, že niečo nie je v poriadku. Odpovie náš dnešný host, psychologička s dlhoročnou praxou, pani Henrieta Boruchová. Vitajte. Dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň, prajem. Heni, s čím sa vy najčastejšie stretávate vo vašej praxi? S čím najviac sa na vás rodičia teda obracajú, ak prídu k vám? Ako určite prichádzajú aj rodičia a chcú riešiť vzťahy so svojimi deťmi, ale toto je u mňa trošku menšia skupina ľudí. Väčšia skupina ľudí je ako dospelí, ktorí chcú pracovať sami so sebou. Majú nejaké psychosomatické problémy, stavy, úzkosti, ale tá druhá skupina sú naozaj rodičia detí. V rôznej vekovej kategórii, ale v poslednom období ako pribúdajú rodičia, ktorí práve prídu s tým, že sa chcú rozprávať o tom, ako zlepšiť vzťah s tým tínedžerom. Lebo to, čo ste povedali na úvod, že naozaj ako vnímajú to, že sa tie deti istým spôsobom vzdialujú. Neplatí to pre každú jednu rodinu, pre každého jedného tínedžera, ale to v tom období si myslím, že je trošku aj prirodzené, lebo to je vek, kedy sa to dieťa potrebuje nejak vymedziť od svojich rodičov, potrebuje, vlastne hľadá odpovede na otázky, kto som, kde patrím, čo vlastne pre mňa znamená byť tu a teraz.
To sú dosť vážne otázky v takom mladom veku, keď si uvedomíme, že ten tínedžerský vek sa posunul, lebo niekedy sa hovorilo tak 15, 16 a teraz skutočne už možno 11, 12 ročné deti už majú aj takéto myšlienky a otázky. Áno, ale ako každý vek má asi svoje špecifika. Je pravda, že veľmi nerada nejak ako zovšeobecním, pretože si myslím, že každý z nás sme iný a že každý z nás si prechádza niečím iným, takým ako individuálnym. Ale to, čo ja vnímam, alebo s čím ja mám skúsenosť, je to, s čím teda tí rodičia prichádzajú, že oni cítia veľký tlak a vlastne, že aj vnímajú, že tie deti sú veľakrát ako pod tlakom. A keď potom s tými tínedžermi rozprávam, tak naozaj ako my sme sa dostali do bodu, kedy hodnotu má len ako keby výkon. Že aby som podala výkon v škole, na krúžkoch, tlak ešte aj na to zmysluplné trávenie voľného času, že proste nemôžem len tak byť. A sú deti, ktoré to nevnímajú, ako nedovolia, aby ten tlak na nich pôsobil, ale sú také, ktorí podľahnú tomu tlaku. A taká tá snaha o nejakú dokonalosť, perfekcionizmus, a to je tiež v dôsledku tých sociálnych sietí, kde tam naozaj tam sa neprezentujú ľudia s tým, čo sa mi nepodarilo, že som zažila nejaké zlyhanie, že som urobila nejakú chybu, ale skôr sa prezentujú s úspechmi. A keď sa teda ako mladý človek na to nejak ako pozerá, tak vidí dokonalosť. Ale je tá dokonalosť? Ešte aj filtre si rôzne dávame. No, veď práve. A že sú prekrásne tie dievčatá a každý sa chce tomu prispôsobiť. Ale zrejme. Dobre, a ten tlak, o ktorom ste hovorili, my vyvíjame, teda my rodičia na deti, alebo deti nejakým spôsobom alebo tá spoločnosť vyvíja ten tlak, alebo aký asi ten tlak všetko. Je? Asi všetko tam je. Tam si myslím, že je dôležité to, aby ja ako rodič som sa pozrela, ako ja to mám v sebe. Ja tomu hovorím, že potrebujem si najprv upratať sama v sebe. Čo to znamená? Že naozaj ja si uvedomiť, že kde možno ja tlačím sama na seba a na svoje deti. A to, s čím ja prichádzam do kontaktu, je taká tiež aj potreba zo strany rodičov, že neurobiť chybu, že aby všetko bolo správne, dokonale. A ja sa pýtam, správne podľa koho alebo pre koho. A pritom sú rodičia, ktorí čítajú, ktorí hľadajú odpovede a veľakrát potom majú v tom zmätok. A ako keby sa dostanú do bodu, teraz to trošku preženiem, že neustále premýšľam, či to, čo robím a hovorím, je v poriadku, či je to správne. A to moje odporúčanie je, že sa zastav, skľudniť sa a pozrieť sa, ako to mám ja. Čo je pre mňa naozaj ako dôležité. A možno niekedy si uvedomím, že dôležitejšie ako jednotka je môj vzťah s mojim dieťaťom. Ale to potrebujem naozaj ako sama so sebou si sadnúť a sa na to pozrieť. Ale sú rodičia, pre ktorých naozaj ako tie známky sú veľmi dôležité, lebo niekedy majú pocit, že keď má moje dieťa jednotku, tak to je môj úspech. Lebo viete, učitelia majú tendenciu potom rodičom, že a prečo sa s deťmi neučíte? Prečo na to nedohliadnete? Ale od istého veku je to zodpovednosť dieťaťa, aké má výsledky v škole. Ale ja keď ako rodič to preberiem, tak potom tlačím, kontrolujem. Môže povedať, od ktorého veku je vlastne tá zodpovednosť? Asi je to individuálne, lebo každé dieťa je iné. Tak asi na strednej škole už nie. Určite. Ja si osobne myslím, že už aj na základnej škole. Že ten druhý stupeň to už je fakt ako zodpovednosť tých detí. A tam naozaj vnútorne sa pozrieť na to, či ja viem vrátiť dieťaťu zodpovednosť za jeho výsledky v škole. A veľakrát nevieme. Lebo tam, kde si vzadu beží to, ako sa na mňa budú pozerať iní ľudia. Učitelia. Prídem na rodičovské a chcem ja počuť, že ja ako rodič zlyhávam v úvodzovkách. No to je jedna vec, ale druhá vec je potom tá, že my častokrát, ja nemám rada tú vetu, že známky nie sú dôležité, vysvetlím, lebo v našom systéme školskom sú známky dôležité, aj keď mnohokrát nie sú odrazom toho, čo naozaj dieťa vie, pretože aj my, dospelí, nemáme dobrý deň, zle sa vyspíme, zle urobíme niečo, hoci to môžeme vedieť, alebo môžeme poznať niečo. Ale na druhej strane, viete, idete na strednú školu, tak dobre, musí robiť skúšky, ale predsa sa len prihľadá aj na tie známky. Ako potom toto nejakým spôsobom riešiť? Alebo keď sa dieťa náhle zhorší, že proste vidíme, že sme mu dali tú zodpovednosť a nie je to tam napríklad. Tak pôjdem k tej druhej otázke. Ak sa dieťa zhorší, tak si potrebujem s ním sadnúť a sa spolu na to pozrieť, že čo je za tým.
A môže mi to dieťa povedať, že mami, ja sa neviem sama učiť, že potrebujem tvoju pomoc. A vtedy je to v poriadku, a vtedy je to v poriadku, ako určite, ale zároveň ako hľadať spôsob, aby on vedel, aby to dieťa sa vedelo samo postupne učiť. Preto hovorím, že to je vysoko individuálne. A tam tie známky, tam, to, čo ja vnímam, že skôr sa pozrieť na to, že my sa pozeráme už len na výsledok. My sa nepozeráme na to úsilie, ktoré to dieťa vynakladá. A že teraz sú deti, ktoré tie jednotky majú bez toho, aby vynakladali nejaké úsilie. A potom sú deti, ktoré naozaj trávia 2, 3, 4 hodiny nad tými knihami a ono tú jednotku nedostane. A vidím len ten výsledok. A že možno to, čo by to dieťa potrebovalo niekedy počuť, že oceňujem, koľko času si tam trebárs ako strávila. A že si sa posunula, že nebudem porovnávať dieťa s inými deťmi, ale ho porovnávam jeho v čase. Že ako sa posúva, že vidíme tie pokroky. A vlastne ukazuje mu, čo v priebehu času dokázalo, čo sa mu podarilo. A to je jedna vec. A druhá vec, taká tá predstava, že viem všetko, čiže vlastne chcem od detí, aby v každom jednom predmete ako, excelovali. Áno. Podľa mňa je to nezmysel. A že skôr sa pozrieť na to, čo tomu dieťaťu ide, čo ho baví a možno toto rozvíjať. A to neznamená, že na tie ostatné veci sa vykašľať, ale možno ubrať. Lebo my máme tendenciu, že ja neviem, je dieťa výborné, čo ja viem, v dejepise, v slovenčine, ale z fyziky, z chémie má tie známky horšie, tak si sadni a chod sa učiť tú fyziku a chémiu. A ja mám tú skúsenosť a dieťa sa opýta, a na čo? A ja mám tú skúsenosť, a na čo? A na čo? Aký to má význam a zmysel? Tak sa možno viem s ním rozprávať o tom, dobre, tak vieme urobiť tak, aby tam na vysvedčení nebola horšia ako 3. Ale nebudem tlačiť, aby tam bola jednotka. Lebo mám predstavu, že keď bude mať jednotky, tak bude v živote úspešný a šťastný. Ja poznám ľudí, ktorí mali 3, 4 a sú úspešní a šťastní. Ale preto si myslím, že sa to nedá zovšeobecniť. Že je to ako vysoko individuálna záležitosť. Vy ste hovorili, že viac posúvať to dieťa, alebo pochváliť ho, že toto sa ti teraz podarilo, v tom si lepšie. Ako naopak dať kritiku, že lebo som sa stretla napríklad už aj s tým, že niečo sa dieťaťu nepodarí, ale aj tak si bol super, aj tak si bol a nevieme možno podať tú kritiku tak, aby to dieťa pochopilo, že toto nebolo dobré, toto nebolo OK. Ako ja si myslím, že to je veľmi dôležité, pretože dieťa sa potrebuje naučiť aj zvládať istú dávku frustrácie a prijať to, že sú veci, ktoré mi pôjdu ľahko, ale sú také, ktoré mi nepôjdu vôbec a ktoré mi pôjdu s vynaložením väčšieho úsilia. Ale nie je tak, že super v každej chvíli a za každých okolností. Áno. Čiže to je to nejaké vymedzovanie tých pravidiel. Keď sme sa bavili, že tá puberta už naozaj prichádza troška možno skôr ako v minulosti, 11-12 ročné deti, hlavne dievčatá, u dievčat to badať aj skôr, aj s tými fyzickými prejavmi, tak vlastne myslíte si, že to, čo tomu predchádzalo v tom detstve, že sa potom preukáže aj v tej puberte, alebo tá puberta všetko rozbije. Teraz mám na mysli, že keď trávili sme s tým dieťaťom čas, vysvetľovali sme s ním aj kamaráti, teraz už aj to kamarátstvo niekde sa posúva, tak je možné, že tá puberta prejde ľahšie? Aby sme pripravili napríklad aj rodičov, ktorí ešte napríklad majú malé deti? Ťažká otázka. Je predpoklad, že áno. Ale nie som si istá, či sa to dá ako povedať, že na 100%. Ale je predpoklad, že keď mám pevné základy, že mám vybudované pevné základy v rámci toho vzťahu, takže aj keď počas tej puberty sa to na chvíľku nejakým spôsobom rozkolíše, takže sa dieťa vie o ten základ oprieť. Aj my sa vieme o to oprieť. Tak si myslím, že dôležité je uvedomiť si to, že tie deti v tomto období naozaj prechádzajú obrovskými zmenami. To sú telesné zmeny, psychické, rovnako tak aj sexuálne. A ide o to, že to nie je to jednoduché. Čiže naozaj tam prebiehajú na úrovni tela nejaké zmeny a rovnako tak na úrovni myslenia, prežívania a toto nejak ako sklbiť, čiže nečakať, že to dieťa v rámci toho obdobia bude nejak ako permanentne v pohode. Tam dokonca pre to obdobie je typické také rôzne výkyvy nálad. A veľmi chvíľkové. Hej, také a plus takéto čierno-biele videnie, vnímanie sveta, že bude niečo úplne úžasné, alebo je to niečo katastrofálne. Že na istý čas sa vytratí takéto ako farebnosť, alebo
že ostane len tá škála, dobre alebo zlé. Ako medzi keby tým nič medzi tým neexistovalo, to je jedna vec. A druhá vec, čo mám teda ako skúsenosť, je to, že to je obdobie, kedy tie deti už začínajú menej času tráviť s rodičmi. A niekedy u tých rodičov, že si nie sú schopní si uvedomiť, že sa pozrite, ja tú otázku kladiem tým rodičom. Keď ste mali 14-15 rokov, chodili ste sa prechádzať so svojimi rodičmi? Trávili ste s nimi čas? A veľakrát je odpoveď, že nie. Ale my máme tendenciu teraz, nie všetci, ale to očakávať. A prečo tá moja dcera už so mnou netrávi toľko času? No lebo nepotrebuje. Ale ja môžem ako rodič prísť za dcerou a je to povedať. Ale nie hodiť, ako ju obviniť, že ty to už nerobíš, ale skôr povedať, ako chýba mi ten čas, ktorý sme spolu trávili. Vieš si na mňa nájsť čas, trebárs, ja neviem, raz v týždni, alebo každý jeden deň nejakú chvíľku. Ale neobviňovať tie deti, ale skôr sa naučiť s nimi rozprávať z pozície, my tomu hovoríme jazyk, že hovorím o sebe vo vzťahu k tomu dieťaťu. Môžeme aj konkrétne napríklad niečo povedať, že... No to je to, čo som povedala. Chýba mi ten čas. Akože, mne ako rodičovi. Nie, že ty si to urobila, ty so mnou nie si už. A prečo? Áno. Lebo máme tendenciu obviniť tie deti. Ale tam je dôležité sa pozrieť, čia je to potreba. A keď je to moja potreba, tak ja potrebujem za jej uspokojenie prevziať zodpovednosť. Ale my veľakrát chceme, aby za uspokojenie našej potreby prevzali zodpovednosť detí alebo iní. Čo v prípade, že ako komunikovať s dieťaťom v takom dobe, keď niečo v odzvukách vystrojí? Teraz nebavíme sa iba o nejakých zlých známkach, ale možno nájdeme, že fajčia, alebo ja neviem, že už niečo aj vypili, alebo keď sa bavíme o nejakých veciach, alebo niečo sa deje na sociálnych sieťach, my to zistíme. Hej, tak ako v týchto takých záťažových situáciách pristúpiť k tomu dieťaťu? Moje odporúčanie alebo ponuka je, že najprv potrebujem sa postarať o seba. To znamená? To znamená neísť do rozhovoru s dieťaťom pod vplyvom veľmi silnej emócie. Lebo máme tendenciu to robiť. To je jedna vec. A uvedomiť si, že čo je za tým. A veľakrát je tam môj strach. Že keď teraz v tomto momente niečo s tým neurobím, čo to bude znamenať do budúcnosti. A je to pravda? A už sme v katastrofálnom príbehu. Áno. Nemusí to tak byť. Ale to neznamená, že je legitímne, že ma to vyruší. Pretože máme tie skúsenosti, viem, čo to môže spôsobiť, ale hovorím, najprv sa postarať o seba v zmysle, že idem do pokoja a kľudu a potom z tohto pokoja a kľudu idem sa rozprávať s dieťaťom o tom. A aký má byť ten jazyk v tomto prípade? Že zistila som, alebo ja neviem, niečo sa mi nezdá, alebo akým štýlom? A vyľakalo ma to a nepáči, ako nebáť sa hovoriť za seba. Nepáči sa mi to, nechcem, aby si to robil, vyrušuje ma to, poďme sa o tom nejak ako spolu rozprávať. To je jedna vec a druhá vec, možno sa pýtať o tom, čo je za tým. Lebo tak, ako ste povedali, je legitímne, že tie deti to proste skúšajú. A trebárs, keď sme rodičia, kde chodíme pravidelne nejak ako na party, to teraz neberte akože vzlom, ale dieťa sa toho účastní a vidí, že je normálne a prirodzené chodiť na party a piť. To nie, že chodiť na party, ale že súčasťou tej party je alkohol. Že súčasťou nášho života sú cigarety a ja odrazu sa postavím pre dieťa a začnem moralizovať. Čiže moralizovanie nikam nevedie. Ale poďme sa o tom rozprávať, čo ti to dáva. Čo ťa k tomu viedlo, že si to trebárs urobil. A môže byť, že dieťa povie, tak lebo všetci pili, tak a ja som. Tak sa potom možno rozprávať o tom, že čo je za tým. Že mám strach, že keď sa nepridám k tej skupine, že budem vylúčený. A v období puberty byť členom nejakej skupiny, byť prijímaný je základná ako potreba. Nechcem byť vylúčený. Čiže veľakrát urobím aj veci, ktoré keby som bola sama, tak ich neurobím. Tak pomôcť dieťaťu, hľadať v sebe tie zdroje, aby som toto nerobila. Aby som cítila hodnotu sama v sebe, že som v poriadku, aj keď sa nepridám k tej skupine, napríklad s alkoholom. Že sa viem pridať v niečom inom, ale že nepridám sa s alkoholom alebo s cigaretami. Pamätám si moje detstvo, že moja mama neznášala, keď som klamala. A mnohokrát mi povedala, že nie toto ma rozčudilo, čo si robila, ale že si mi klamala. Ako narábať s týmto klamstvom? Tam zase. Potrebujem sa opýtať, som ja pravdivá vždy a za každých okolností? A keď nie, tak si to potrebujem sama v sebe teda ako priznať. A zase ísť len do rozhovoru a povedať dieťaťu, že možno rozumiem tomu, pýtať sa, čo ťa vedie k tomu, že trebárs mi nepovieš pravdu.
A môže byť, že dieťa odpovie, minečku, keď ty potom kričíš, alebo nemám chuť počúvať tie reči stále dookola. Tak ako keď mi to dieťa povie, tak ako mu môžem povedať, dobre, tak ja budem pracovať na tom, aby som nekričala a teba poprosím, aby teda si sa začala cítiť natoľko bezpečne v našom vzťahu, aby si mohla o tom rozprávať. Ale to bezpečie potrebujem ja vytvárať ako rodič. Čiže tam možná odporúčanie je, preto hovorím, že najprv sa postarať o seba, aby sme z toho neurobili drámu. Cirkus, katastrofu. Ako ja rozumiem rodičom, že sa zľaknú. Čiže preto najprv sa postarať a potom ísť do toho rozhovoru. Iná vec je, ak by sa to opakuje pravidelne, tak tam už je treba ako nejak ako do toho vstúpiť. Ale hovorím to moralizovanie a baviť sa o tom, čo my sme v našom veku. Toto ako deti vám akurát prekrútia s očami a si vie, dobre, nejak to pretrpím a jedným uchom, no druhým von. Ale keď prejavím záujem, že sa pýtam a že naozaj to dieťa cíti, že ma zaujíma, čo ho k tomu vedie, ako ono sa cíti, aké má názory a postoje, čiže dať si pozor, aby v tej komunikácii sme možno viac počúvali, ako rozprávali. Že vytvorili ten priestor na to zdieľanie. A to počúvanie nie len tak, že počúvam obsahu, čo mi dieťa rozpráva, ale že učiť sa pochopiť a porozumieť tomu. A nebáť sa povedať, že celkom tomu nerozumiem, čo mi teraz rozprávaš. Ako môžeš mi to nejak viac vysvetliť, priblížiť. My mnohokrát ani nevnímame, ako hovoríte tieto veci, že počúvame, ako keby jedným uchom máme kopec starostí, tu niečo robíme, tuto a možno, že dieťa naozaj potrebuje sú aj také odporúčania, možno techniky, metódy, že sadnúť si a z očí do očí a vlastne vnímať sa nejakým spôsobom na ten svoj čas. Je dôležité asi. Tak, naozaj keď už idem dieťaťu venovať pozornosť, tak tam potrebujem byť plne prítomná. Naozaj ako nenechať sa rušiť. A keď to neviem zabezpečiť, tak je férovejšie povedať teraz nie. Ale daj mi čas. A urobím to. A ja neviem, o 10 minút, o hodinu si sadneme a budeme sa rozprávať. No ja som sa stretla presne s tým, že dieťaťu, ak príde za vami, tak mali by ste vždy ten čas venovať, nikdy ho neodmietať, lebo sa môže stať, že keď odmietete 3-krát, 4-krát, už potom nepríde a pôjde za niekým iným. Aj toto vnímate? Máte takú skúsenosť? Určite dieťa potrebuje vedieť, že je pre nás dôležité. Ale niekedy vymyslím si, ja neviem, telefonujete, máte pracovný telefonát a príde dieťa, tak ako reálne mu poviem, že teraz počkaj, ale tam je dôležité, aby ste to potom dodržali. Že naozaj, keď skončíte, tak aby ste za tým dieťaťom prišli. Teraz som tu pre teba, teraz som tvoja. Ako vnímate ešte komunikáciu rodičov oboch? Treba s otca a mami, lebo u nás to vnímam tak, že jeden pridržiava jednému, druhému možno viac, ale asi potrebujú byť tí rodičia takí akože konzistentní, ale v tom, aby reagovali na situáciu rovnako. Čiže nie, že jeden hovorí to a druhý to. Máte aj takúto nejakú skúsenosť, že niekto príliš chváli, niekto naopak kričí viac a takto? Myslím si, že sa tomu celkom vyhnúť nedá, lebo sme rozdielne bytosti. A v tom danom momente asi každý z nás zareaguje tak, ako to v danom momente cíti, čo si o tom myslí. Čiže vlastne na základe toho, v akom emocionálnom rozpoložení v tom danom momente sú. Iná vec je, že keď vidím, že to je nejak akože diametrálne odlišné, tak sa potrebujem s partnerom sadnúť a sa o tom spolu porozprávať. Mimo detí, nie pred nimi. A nájsť možno nejakú spoločnú reč. Na druhej strane si nemyslím, že je problém, že dieťa vidí, že na niektoré veci majú rodičia rozdielny názor. Lebo je to legitímne. A preto je tak dôležité si spolu sadnúť a sa o tom rozprávať. Nájsť nejakú dohodu, ako budeme postupovať. Ale je legitímne, že máme rozdielne názory. Áno. Lebo každý z nás pochádza z inej rodiny. Každý z nás si so sebou niečo nesieme a veľakrát je to tak, že budem úplne inak vychovávať, ako mňa vychovávali moji rodičia, ale budem rovnako. Ale s tým príde aj ten druhý ako člen toho páru. A teraz možno, že preto je treba sa o tom rozprávať a pozrieť sa, ako my to dvaja máme. Čo je pre nás dvoch dôležité vo vzťahu k deťom. Ja som v úvode spomínala, že existujú možno aj nejaké varovné signály alebo príznaky, kedy vidíme, že dieťa nie je v poriadku a niečo sa tam deje. Dá sa to aj nejak odhaliť? Vieme to nejak my? Samozrejme, mama aj asi vycíti viac, možno aj otec niekedy, ale či sú nejaké také, ktoré sú naozaj pomenované veci, že nejakým spôsobom sa dieťa uťahuje, prestáva komunikovať alebo nejak takto? No toto, čo ste teraz povedali, tak to sú nejaké príznaky. A hlavne, keď je to, lebo ak sa to stane raz, dvakrát, tak ako nemusí za tým nič byť. Áno. Ale v momente, keď ja začnem cítiť,
akože cítim, že je nejaká zmena, tak ako prídem a idem o tom rozprávať. Ale zase rozprávam o sebe. Všimla som si, že si teraz 2-krát alebo 3-krát po sebe, keď si prišla domov, tak som vnímala, že nemáš chuť sa so mnou rozprávať, že si nejaká smutná. Môžeš mi o tom niečo povedať? Chceš sa so mnou o tom rozprávať? Ja len sa chcem uistiť, že si v poriadku. To, s čím sa stretávam, že ľudia hovoria, že žijeme ťažkú a rýchlu dobu. A ja sa pýtam, kto? Lebo si nemyslím, že všetci žijeme ťažkú a rýchlu dobu. A že keď si to uvedomím, že naozaj zastaviť sa. Čo to znamená zastaviť sa? Ako fyzicky sa zastaviť? Veľakrát to pomôže. že keď si uvedomím, že sa ponáhľam, že mám v tele napätie, takže sa odchytím a že hej, to čo teraz momentálne ako robím. A že len presne, ak ste povedali, zastavím sa, sprítomním sa, že sa pozriem, kde sa to vlastne nachádzam, nádych a výdych a úplne hneď sa inak začnem cítiť. My veľakrát ideme na autopilota. Ráno sa zobudím a niektorí ľudia naskočia do osobného vlaku, niektorí do rýchlika a niektorí do japonskej strely. A potom z nej večer vypadnú ako do postele. Myslím si, že nič strašné sa nestane, ak naozaj, ja neviem, že dieťa niečo robí a vy vidíte, ja neviem, že by si mohlo ublížiť a že teda ako mu dáte po zadku. Po zadku, áno. Hej. Tak ako nemyslím si, že to je niečo ako veľmi zlé. Ale ak začnem to dieťa byť, že vlastne uvoľním tú emóciu svoju hnevu, strachu, že to nebude pri jednej, aj, teda, že ho zmlátim. Ale že ho zmlátim, tak toto už v poriadku ako podľa mňa nie je. Nedovolila by som si to k dospelému. A dokonca to je aj také ďalej, že nedovolila by som si ani partnera udrieť, napríklad, keď nerobí to, čo ja chcem. Alebo sa nespráva tak, ako ja chcem. Že len si to uvedomiť. To som si vôbec neuvedomila, vidíte tento rozmer. Lebo tak sme naučení. A dieťa je rovnaká bytosť, ako som ja. My máme aj ten školský systém nastavený tak, že my sa naučíme báť sa robiť chyby. Vlastne my sme trestaní za chyby. Za chyby. Že si zoberte taký diktát, že v diktáte sa vždy dozviem, koľko chyb som urobila, a som za nich potrestaná, lebo mám teda ako horšiu známku, ale nikdy sa nedozviem, koľko správnych vied, slov som napísala. Áno, ono to nejak tak potom, ako začneme sa báť robiť chyby, ale platí to, že keď sa učím nové veci, tak tie chyby proste robím. A že keď si uvedomím, že to, čo som teraz povedala, urobila, nebolo celkom v súlade so mnou, tak poviem prepáč, mrzí ma to. Lebo my sme vyrastali v prostredí, kde dovolím si povedať, že mnohí sme počúvali vety typu mňa z teba raz porazí, ja kvôli tebe dostanem infarkt, ja kvôli tebe skončím na psychiatrii. Čiže vlastne sme vyrastali v prostredí, kde sme počuli, že iní ľudia môžu za to, ako ja sa cítim. Nemôžu. Iba ja môžem za to, ako sa cítim. Tak. A ide len si to uvedomiť. A ďalšiu vec, že komu dávam vinu, tomu dávam moc. Čo je to, čo očakávate od tých sviatkov? Že či dáte hodnotu do kvality toho vzťahu, tej pohody, ktorá sa tam vytvorí, alebo veľakrát vytvoríme zhon, vytvoríme napätie a potom chceme hneď z toho napätia prejsť do pohody. No asi sa to nepodarí. Lebo to je čas. Pocity sú náš navigačný systém. A ja keď niečo robím a si uvedomím, že mám v tele napätie, tak to je to, že sa idem zastaviť, že o čom to je. Aha, čiže to napätie tam je, že hocikedy sa zastavte v priebehu dňa a sa opýtajte samých seba. To, čo teraz robím, chcem robiť? A ja stretávam ľudí, ktorí veľakrát povedia nie, ale musím. No, a čo na to? A ja sa pýtam, a kto povedal, že musíte? A keď sa necítim dobre, tak ako takto chcem aj zajtra, aj pozajtra, aj popozajtra byť? Alebo chcem lepšiu kvalitu svojho života? A veľakrát tá väčšia kvalita príde vtedy, keď sa naučím neísť na toho autopilota, ale uvedomovať si samého seba.